Áno, toto je to správne miesto, tak ako som avizoval, aby sme sa porozprávali o tom, čo s tými malými priestormi, ako ich správne zariadiť. Tie malé priestory máme momentálne mnohí a nevieme, ako to dobre využiť. Inžinier Peter Kuric je odborníkom zo spoločnosti Wood Service. Otázka je daná. Malé priestory, musíme sa sústrediť na ten základ, to znamená, koľko máme metrov štvorcových a ako správne využiť každý jeden centimeter. V tých malých priestoroch veľakrát ten bytík slúži na to, že cez deň je to obývačka alebo obývacia miestnosť a v noci to slúži primárne ako spálňa. A zákazníci majú tú dilemu, že dám si tam manželskú posteľ, aby som mal komfortný spánok, ale cez deň mi zavadzá tá posteľ, alebo si tam dám sedačku, cez deň je to fajn, ale večer už nemám tak komfortný spánok. Čiže toto je taký základný kameň úrazu, že ako riešiť ten malý priestor. A mnohí práve ten priestor majú spojený. To znamená, že naozaj je to aj obývačka, je to zároveň aj spálňa, niekedy aj kuchyňa, aj detská izba, prosto všetko. Tak, čiže na toto riešenie sú najlepšie rozkladacie postele. Rozkladacia posteľ, dobrá rozkladacia posteľ slúži cez deň ako sedačka, pohodlná sedačka a v noci slúžia ako plnohodnotná posteľ, manželská posteľ. Tie lepšie rozkladacie postele majú ešte aj úložný priestor, po prípade tretie lôžko. Pán Kuric, ako si vybrať dobrú posteľ? Dobrú rozkladaciu posteľ, môžeme si sadnúť, vyskúšať ju. A to je základ. To je základ, vyskúšať posteľ. Ale dobrá posteľ musí spĺňať 3 parametre, to znamená, že prvý, konštrukcia musí byť pevná, stabilná. Druhý parameter je, že rozkladací systém musí byť jednoduchý na rozkladanie a musí byť bezpečný, lebo mnohé rozkladacie systémy majú tzv. Nožnicový systém a ten nie je úplne bezpečný pre malé deti. A treťou, asi aj tou jednou z najdôležitejších vecí je dobrý madrac, pretože mnohé gauče, ktoré sa dajú rozložiť, ten madrac majú počas dňa zrolovaný v tom systéme ukladacom alebo úložnom a ten madrac, keď rozbalíte večer na spánok, tak sa nenafúkne alebo nenatiahne do toho rozmeru, ktorý má byť, pretože celý deň bol stlačený. Ten madrac má povedzme 6, 7, maximálne 8 cm a to určite nemôže slúžiť na komfortný dennodenný spánok. Takže dôležitý je samozrejme madrac na rozkladacej posteli. Táto rozkladacia posteľ, bedka, má ideálny madrac? Ak áno, aký to je? Áno, bedka má ideálny madrac. Výška tohto madracu je 14 cm a je kvalitný a môže byť a slúži vlastne na každodenné spanie. Teraz sedíme na rozkladacej posteli bedka, ktorá spĺňa všetky tieto 3 parametre a možno práve preto je najobľúbenejšia aj v Čechách, aj na Slovensku. A bedku si môžem nakonfigurovať vizuálne. Áno. Moderne, ako ja chcem, ako sa mi hodí do interiéru? Áno, áno. Na bedku máme asi 20 dekorov poťahov a zhruba 20 dekorov na materiál, čiže tých kombinácií je ozaj veľa. Táto sa dá roztiahnuť na dvojlôžko, alebo má ešte nejaké bonusové lôžko? Táto bedka sa dá vlastne roztiahnuť, že viete ju mať ako sedačku, viete ju mať ako jednolôžko, dvojlôžko a dokonca ako trojlôžko. Aha, takže prídem k vám, odborníci mi poradia. Presne tak. A keď prídem k vám, tak kam a akým spôsobom sa nakontaktovať na vás? Takže nás zákazníci vedia nájsť na našej stránke www.woodservice.sk alebo potom na našich predajniach, kde si vedia bedku prísť vyskúšať. A naše predajne sú v Bratislave, v Trnave, v Trenčine, v Žiline, v Prešove a v Košiciach. Ďakujem pánovi Petrovi Kuricovi zo spoločnosti Wood Service. Ďakujem. Dobrý spánok je Wood Service.